Takže online vykladová sú ďalšie videa pre Starbound. Normálne si tak všímam, že niekedy keď hovorím, tak ja hovorím tak strašne nezrozumiteľne, že to nie je ani možné. Ale v každom prípade v tomto dieli mám nejaké také nápady, čo by som chcela urobiť. Ako teda prvé chcem nájsť tento ďalší artefakt, ktorý ma teda posunie ďalej v quest línii. A potom chcem ísť hlavne teda do toho outpostu a tam si porobiť nejaké veci. Občas mi to jaksi trošku posekáva, ale je to v pohode zatiaľ, pretože už to točím totiž na tretí krát, lebo mi to stále jaksi sekalo. A zistila som, že tie lagy boli preto, lebo to bola nejaká aktualizácia tajná na pozadí, ktorú proste nešlo vypnúť a tým to bolo spôsobené. No. Čiže v každom prípade momentálne mám mala tento týpek dať dolu, ježiš, dobre. A tento dungeon, alebo neviem ako to mám nazvať, proste táto Grand Pagoda Library, obsahuje takého celkom došialeného bossa. Ten boss je fakt šialený. Som nedáva, že na koľký krát ho dám, lebo je to fakt akože ťažké. Takže momentálne sme niekde dole, niekam sme došli, tento som pustila naspäť hore. Zbytočne, ale tak nevadí. Takže našim úkolom skrátka je preskúmať túto divnú vec. Asi vám to dám úplne do timelapsu, lebo to bude asi na dlho, takže tak. Počkaj. Tu máme nejakých divných ľudí. Zomrite. Sakra. Vy ste akýsi silný. Sakra. OK, je konečne po nich. Ja mám ale fakt strašne slabé zbranie. Ukážte, to je čo za zbraň? Aha, 14 damage iba. Ok, opäť testujeme niekam dolu a pomaličky sa... Ježi, tu sú nemáci, tu je veľa nemákov, preboha. Zomri. Sakra. Preboha, nie, ja nechcem zomrieť. Ja hovorím, že mám proste slabé veci. Au. Aj asi po mne. Nie, bežte preč odo mňa. Ešte, že mám takúto zbraň. Táto zbraň ma jediná zachránila. Ježiši, to čo je, zomri. Fú, tá zbraň ma teda riadne zachránila. Nie, ja idem od začiatku, to si robíš srandu. Ježiši Kriste, nie, bože, kokos, ne. Ježiši. 2000 years later. OK ľudia, zistila som, že mám strašne slabúčké zbrania, že mám strašný problém vždy zabiť určitého enemáka. A momentálne tu máme teda bossa, ako som hovorila, a tento boss je dosť silný. Akože má nejakú určitú taktiku, ale nie som si istá, či ho proste dám s týmito zbraniami, čo momentálne mám. Čiže taký ako keby samuraj, taký ninja, nedá sa ho trafiť momentálne, dá sa ho trafiť iba až v jednej fázi, keď bude robiť také akési čudné veci až po tejto guličke konkrétne. Teraz mňa skoro zabil. Fakt stačila ešte jedna rana, bolo by po mne, takže ako vrím, tak užijem si no pri tomto bossovi ako Ježiši Kriste. Ach, ja toto asi veľakrát tady ešte zomrem. Najhoršie na tom je, že nemám už vhodné veci na lekárničku. Tým chcem povedať Ježiši, že asi to nedám a že asi zomrem. Ak prídem skrátka o lekárničku, čo mám teraz, tak skrátka game over je po mne.
Dobre, rýchlo, daj mu Velaran, Velaran. Sfackaj ho poriadne. Dobre. Tak, už má polovicu dole. Fuh, toto je... Akože je tu nejaká nádej, keďže som dali už polovicu dole. Stačí, ak bude robiť to, čo doteraz. Vyhýbať sa jeho ohnusným strelám. Ukáž lekárničku si dám ďalšiu, alebo ako to nazvať. Ježiši, ježiši, zase tá gulička, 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 nie, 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 nie. Okej, okay, oleca, oleca, oleca. Jednu ranu mu daj, takto ďalšie rany, úplne odtady zlískaj, sfackaj, dobre. To by bolo, to by bolo, to by bolo. Ukáž ďalší heal. Musím sa vyhnúť tomu všetkému, čo proste na mňa dá. Okej, okay, bacha, teraz musím prejsť sem. Kam teraz, kam teraz, kam teraz. Bacha, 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 bacha. A teraz pôjde do tej guličky čudnej. Dobre. Ježiši, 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 ježiši. Oh, toto som teraz dobre vytentovala. Úplne som sa pred ním mysla, či ako to povedať. Že ma nemohol vôbec trafiť. Dobre, takto, super. Ak vydržím ešte toto jedno kolo, tak ja ho zabijem. Na prvýkrát. To bude legendárne. Dobre, musím ešte jedno kolo vydržať. Jedno kolo vydržím. Ak toto prežijem, ten jeho útok... Jau, jau. Ojojojojoj. Ak prežijem ten jeho útok z tejto divnej guličky, tak mám vyhrané. Prosím ťa, zomri, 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 zomri. Yes! Fú, je po ňom super. Ach, jaj. Takže, lenže sme ho nezabili. On prežil. A teraz utečie. Takže, jo, bohužiaľ sme také nič extrémne získali. Získali sme pixele, aspoň niečo. Počkať. To bola baba? To bola baba? Ja, že to bol chalan? OK. Ja, dobre, tak... Alebo myslela tým niekoho iného. Ja mám totiž vypnuté zvuky, čiže tým pádom... Neviem, čo to tam bolo za hlas. Takže neviem, koho ty myslela, že dead woman. Dobre, dajte mi krásny tento artefakt. Tu už je koľký? Druhý? Tretí? Tu máme ešte čestku, kde máme nejaké teda nové veci, ktoré by som si veľmi rada zobrala. Bohužiaľ mám plný inventár. Teda vymažem, to nepotrebujem, ani toto. Tu mám takúto novú zbraň, ktorá robí prosím pekne čo? Wow! Dobre, takže máme hotovo tento dungeon, môžeme ísť teda naspäť. Tu máme takéhoto týpka, ktorý predáva nejaké takéto pekné veci. Máme tu teda nejaké krásne, nejakú krásnu zbraň. Wow! Wow! No takže nejaké proste pekné veci predáva, chápeme. Túto gladiátorskú arenu neviem, kedy dám, lebo tá je celkom ťažká na mňa, keď mám také dosť na nič zbranie. Avians next, I think. Takže ako ďalej pôjdeme hľadať avianov. A ja mám taký pocit, že už som ich niekde ale našla, lenže asi nie som vôbec istá. Či to bolo tu, alebo či to bolo na nejakom mojom inom save. Čiže nachádzajú sa hlavne teda v džungli, v okolí radioaktívnych hviezd. Čo máme teda krásne tohto batúšku, tech kartu. Tu máme nejakú teda tipkyňu, takže I was thinking of opening a museum. Dobre, táto tipkyňa chce po mne nejaký avian niečo. Takže ako ďalej pôjdeme hľadať avianov do tej džungle. Ale najprv potrebujem fakt nejakú lepšiu zbraň a chcela by som si hlavne vylepšiť moju loď. Koľko mám pixelov? 2000. Chcela by som si vylepšiť moju loď a aby som si vylepšila, potrebujem si kúpiť licenciu za 10 000, čo je fakt veľa. Neviem, či získam toľko peniazy od niekal. A dá sa to potom akože tá loď rozšíriť aj inak. Toto potrebujeme. Fejkovú licenciu. Dá sa za loď potom rozšíriť aj inak, lenže problém je, že... Problém je, že ten druhý prípad, ako sa dá rozšíriť, je cez vlastne NPCčka. A ja ich nejak ešte akože nemám. A čo som počula ešte od jednoho kamoša, tak ten povedal, že je na mne, ako si to rozšírim tú loď, či takto peniazmi, alebo tými NPCčkami, ale že on osobne si myslí, že
ceste NPCčka to je náročnejšie. Dobre, mám málo peňazí stále, musíme ísť do baráku, no teda do našej lodi. A kúkne sa tam, či tam náhodou nemám nejaké zbytočnosti za 4000, lebo je nejaké junk food, jú. Tieto kostýmy potrebujem k niečomu? No, dúfam, že nie, lebo ich momentálne plánujem ísť predať. OK, mám 10 000, môžem si kúpiť túto fejkovú licenciu. Áno, príjmam tento quest. A teraz potrebujem vlastne tieto dva moduly, ktoré už teda mám v inventári. A vylepším si takto krásne moju loď u tohto Pita. Teda, on ju vylepší, momentálne vylepšená. A idem sa pozrieť, ako tá naša loď momentálne vyzerá. A vlastne tá licencia je čím ďalej tým drahšia. Preto sa vlastne oplatí aj to za tých NPCčka. Ale tak, no. A máme tu krásne nový prostor, teraz vlastne dáme ešte stenu preč. Ako v pošte pre teba, dáme stenu preč. Momentálne si chcem vylepšiť tu tento bodytech na tento sprint, lebo mi to príde lepšie a užitočnejšie ako to, čo som mal doteraz. Vlastne momentálne mám takýto sprint a je to podľa mňa lepšie ako to, čo som mala predtým. A ako ďalšie si chcem ešte upgradenúť toto, aby som mohla vlastne zbierať tekuté veci pomocou tohto manipulátoru. Momentálne si chcem tieto všetky veci dať na druhú stranu do tej novej miestnosti, nech mám tak nejako usporiadané. A teraz by som si aj dosť mohla vylepšiť tieto veci, lebo ich mám strašne nevylepšené. Čiže toto chcem momentálne na dvojku. Volatile powder, sakra, mám tu vôbec nejaký ten divný vec? Asi nie. Oh, inventári to, jo, mám to, super. Core fragmenty. Core fragmenty si vlastne potrebujem teraz premeniť tuto. Koľko ich potrebujem? 10 som ich potrebovala, či koľko to? Ukáž. Jo, 10. 19 týchto vecí, iba 13 môžem. Oh, tak potrebujem piesok ďalší. Kde máme, na aké sme planete? Ukáž, už sme na tej správnej. Dobre, potrebujeme ešte 6 týchto okien, či sklači, ako sa to volá. A momentálne si môžem vytvoriť strašne veľa nových vecí a dosť sa to oplatí. Ďalej tu mám, toto tu mám. Toto chcem na level 3. Čiže tomu potrebujem copper wire 10, silicon board a batériu. Na to potrebujem teda toto, koľko som to potrebovala týchto divných vecí, nevadí, dám si, že 5. Na batériu potrebujem poison. Tak to mení celú situáciu teraz, lebo toto ma momentálne zaskočili, aha. Čo to ešte potrebujem? Silicon boardy. To sa vyrába, kde duším tiež túto. A mazličku, bež preč. Jo, túto 5. Batéria sa dá aj kúpiť v outposte. Ako ďalšiu misiu máme ísť do džungle a k tomu potrebujem nájsť, jo, tuto prosím pekne džunglu. Takže pre ňa by bolo ideálne, keby idem momentálne na túto hviezdu. Máme tam teda džunglu a aj planetu Toxic a práve to potrebujem. Yes, titanium bar, super. Čiže to momentálne to upgradenem, aj toto a môžem si vytvoriť nové oblečenie. Čo tam potrebujem? Cotton wool, to by som mala. Aha, chýbam jeden cotton wool. A máme tu presne toľko, koľko potrebujem, to si robia srandu zo mňa. OK, ďalšia vec, čo potrebujem, sú tieto plant fibre, alebo teda fiber. Lebo ich mám už dosť málo, som si vlastne všetky minula na tie lekárničky. Dobre, to by asi aj stačilo 247. Keby som náhodou potrebovala, tak asi myslím si, že nebude problém zájsť do nejakej jaskyne a tam si to jednoducho vyťažiť. Ja som chcela ísť sem. 100 paliva. Tak to prežijem. Ideme tam. OK, tu vidím nejakú krásnu zelenú planetu. To bude pravdepodobne tá Poison. Mám tu aj krásny mesiac. Čiže nebude vôbec problém, keď tak ísť preč odtiaľto. Dangerous! Super! Ale tak ja tam aj tak chcem iba ten oný poison, takže ja pôjdem hneď preč. Počkať, problém, sakra, stop, naspäť.
Jo. Došlo som o veľa HP. To je z toho dôvodu, že nemám vec, ktorá sa kupuje niekde. Nadýchanie potrebuje... Jo, toto. Presne toto. A veci na to mám, takže... Chvála Bohu, že na to veci mám. Že nemusím ísť naspäť. Máme tam novú novinku, vylepšený tento upgrade na radioaktivitu, ktoré môžeme ísť naspäť. Prosím pekne. Ale čím sme ďalej od našej domovskej planéty, tým je to nebezpečnejšie a sú tu ťažšie animácie a tak podobne. Máme tu nejakú hneď čestku. Á, super. Ježiš, čo ma to zabíja? Au, au, au. Ja som otrávená niečím. Au, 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 dobre. Jesus Christ, potrebujem nájsť vodu iba. Iba nájdem vodu a to je všetko, čo potrebujem, jasné? Voda. Lebo potrebujem poison. Ja som strašne... Toto je strašne nebezpečné tu na tejto planete. Sakra. Joj, dobre. To by mohlo aj stačiť to, toľko poisonu. Ja som zrejme asi nepotrebujem. Fúha, takže tá planeta je že riadne nebezpečná. A čo sme tu vlastne chceli? Batériu, jasne, chápem. Už si spomínam, čiže jedna batéria. Na čo sme tu vlastne chceli? Na toto. Silicon bardy. To sa vyrába kde? Tuto. Čiže potrebujem ísť sem, to si teraz upgradenem. Super. A ďalšie oblečenie tu mám. Počkaj, dve nové? Ja mám aké teraz? Ja mám momentálne sparov. Dobre. Ľudia, ja som si skoro omylom vyrobila to isté brnenie, čo mám momentálne na sebe. Čiže chvála Bohu, že som ten cotton wool neminula. Čiže máme tu oval brnenie a potom quail brnenie. Čiže potrebujeme canvas, silk. A tuto potrebujeme leather, silk. To sa ako upgradeuje, ten string potrebujem, jasné, a titanium bar, ktorý nemám. OK, takže 25 silku, či stringu, či ako sa tomu nadáva. To by sme teda mali a ten titanium bar, no tak to už bude problém, veru. Jop, titanium. Takže toto bude naša ďalšia zastávka, pôjdeme ťažiť na nejaké lepšie brnenie. Teda hlavne na vylepšenie tohto divného kolečka tuto, lebo potrebujem teda zistiť, že z čoho sa vyrábajú tieto veci typu canvas a také tie divné veci. A pôjdeme nájsť teda tých avianov, čo je teda môj druh, keďže ja som avian. A tak, máme to skrátka veľa pred sebou. Čiže ak sa vám páčilo toto, vydajte like, prípadne napíšte aj komentár, odber a uvidíme sa v nejakých ďalších videách, čiže adios.